Lyža učná prevažne pre toho začiatočníka úplne ideálna. Aktuálne teraz všetci pociťujeme veľký boom. Konkrétne tieto lyže mali možnosť aj testovať. Ahojte lyžiari, vítam vás pri našom novom videu. Povieme si teraz niečo konečne už aj o skialpoch. Konkrétne tu máme na predstavenie model od značky Dynafit. Je to Dynafit 7 Summit Grey Red model 2021. Ceníková cena lyží 790 eur, aktuálne ich máme teraz aj my v supercene 649 eur. Čo sa týka samotnej lyži, lyža je skladaná z celodreveného jadra. Lyža je dodávaná s lyžou, s viazaním a plus v cene sú už aj pásy, takže je to kompletný set, ktorý vlastne Dynafit má k dispozícii. Samotná lyža je určená teda pre lyžiarov rekreačných, mierne pokročilých a pre skialpinistov teda nejaký ten začiatočník, mierne pokročilý skialpinista. Lyže sa vyrábajú teda od dĺžky 1,49 m do 1,82 m. 1,49 m má pod petou 82 mm a 1,84 m už má 86 mm. Takže čím dlhšia lyža, tak tým pádom vlastne rastie aj tá šírka. Samotná lyža má 100% sidewall, končí teda 100%, končí teda nejakých 85% v tom bode. Torzne tá lyža veľmi dobre drží, je dostatočne stabilná, dostatočne pevná. Tým pádom budeme vedieť v tom vyšlapať v nejakom tom prašane, ale zároveň dole po zjazdovke budeme veľmi dobre vedieť zjazdovať, nakoľko tá lyža nás pekne podrží. Samotné viazanie je tam použité od Dynafitu TLT Speed Turn. K tomuto viazaniu veľa zákazníkov hovorili, že nie je tam brzda, treba si vlastne otačať plus aj to viazanie teda na tom stúpaní do nejakého určitého bodu, ak nám to bude vyhovovať. Je to určite nevýhoda, hej? Nepoviem, že to nie je niečo úžasné, ale zase keď zoberiem z toho hľadiska, že mám tú lyžu v super cene, ja si čupnem a viem si to pekne otočiť, čo nerobí zase až taký problém a pre toho začínajúceho skialpinistu je to naozaj že veľmi dobrý set pomer cena kvalita. Samotné to viazanie, ono už vlastne nastavené dopredu, takto od výrobcu, od dodávateľa. Petka sa dá posúvať 2,5 cm, takže tam dostatočne veľký rozptyl na nahodenie teda lyžiarok. Pri samotnej tej špičke je to klasika na pinový spôsob, zatlačím si vlastne to panočku. Namiesto teda tej brzdy máme tu použité lanko, ktoré sa prichytáva k lyžiarke. Odporúčanie je určite ísť do lyži tých 10 cm nižších od nás, od našej postavy, takže približne iba od toho nosa po tie oči. Samotný roker je naozaj veľký, takže tá lyža reálne bude ešte o niečo kvázi nižšia. Takže keď vyber lyži, tak minimálne o tých 10 cm brať nižšia. Ak si neviete pomôcť alebo rady s výberom skialpovej výstroje, určite sa nám ozvite telefonicky alebo nám napíšte e-mail. My vám naozaj veľmi radi pomôžeme a do 24 hodín môžete skialpovať. Ďakujem za pozornosť. Čaute.